Na poslednom zasadnutí mestského zastupiteľstva v Brezovej pod Bradlom v bode Rôzne informoval primátor Jaroslav Ciran o realizovaných a pripravovaných investičných akciách mesta. V súčasnosti najviac finančne náročnou bola výmena kotolne v Národnom dome Štefánikovom. Táto kotolňa bola už dlhodobo v dezolátnom stave, doslova v katastrofálnom stave. Tam môžeme byť radi, že to ešte ako tak vykúrilo taký obrovský objekt, jak je Národný dom Štefánikov. Preto sme radi, že v podstate ešte keď tu bolo výjazdové rokovanie vlády, tak sa nám podarilo vyrokovať s premiérom dotáciu vo výške vtedy 15 000 eur. Tak sme na rekonštrukciu tejto kotolne, tak sme dali teda spraviť projekt, ktorý však vyšiel a už taký komplexný na rekonštrukciu kotolne až 60 000 eur. To znamená, že sme z vlastných peňazí dali 45 000 a za vyše 60 000 sme teraz v lete realizovali rekonštrukciu tejto kotolne. Som veľmi rád, že sa to podarilo, lebo to je samozrejme základný predpoklad, aby ten objekt ako náš kultúrny dom v podstate, a máme tam aj múzeum Dušana Samuela Jurkoviča, máme tam kinosálu, chcem, aby sme už budúci rok, keď tá situácia sa trošku zase zlepší, začali premietať opäť kino, tak ako filmy, tak ako minulý alebo predminulý rok. Takže toto je základný predpoklad, aby ten objekt normálne fungoval tak, jak má. Takže v podstate veľká suma, naozaj veľká, 60 000 išla do rekonštrukcie tejto kotolne. Samozrejme, tam je nájomná zmluva dlhodobá za 1 euro mesačne, sa mi zdá, od evanjelickej cirkvi, s tým, že je tam samozrejme dohodnuté povolenie a investovanie do tohto majetku, ktorý je teda len v dlhodobom prenajme nášho mesta. Mestu boli schválené prostriedky finančné v objeme 107 000 eur na výstavbu nového ihriska v areáli školy základnej, plus teda oprava tartanovej dráhy. Aká bude realizácia a kedy? Toto nás veľmi teší, boli sme úspešní spolu s inými mestami na pôde Fondu na podporu športu, ktorý schválil náš projekt rekonštrukcia a modernizácie športovísk v areáli základnej školy. Celkovo je to projekt za 214 000 eur, je tam 50% spolúčasť, to znamená, mesto musí zaplatiť 107 000. Verím, že tie peniaze spolu s poslancami nájdeme v rozpočte na budúci rok, v roku 2022. Malo by sa tam teda komplet postaviť nové multifunkčné ihrisko na basketbal, volejbal, házanú, futbal, a okolo neho by bola tartanová dráha atletická, taká, aká je teraz, ale by bola teda moderná, tartanová, plus ešte myslím, že tam má byť doskočisko pre skok do diaľky. To znamená, že vznikne ucelené, moderné športovisko v areáli školy, ktoré bude prístupné aj verejnosti. To potom samozrejme detaily dotiahneme. Takže verím, že na budúci rok, v roku 2022, príde k realizácii tohto krásneho projektu v areáli základnej školy a bude môcť slúžiť širokej verejnosti toto športovisko. Mesto má v tomto roku za sebou už niekoľko zrealizovaných investičných akcií. Skončili sme s prebytkom minulý rok vyše 600 000 eur, takže tie finančné možnosti tu boli. Samozrejme, niečo z toho boli investície, ktoré boli formou dotácií na bradlo použité a zúčtované, takže tie sa aj urobili alebo dokončili, ale okrem toho sme, čo môžem spomenúť, sme napríklad teda tú kotolnu spravili za tých 61 000, dokúpili sme ešte z testovania v podstate lavice do čakárny na zdravotné stredisko za 5 000 eur, chceme kúpiť nový sociálny taxík za 20 000 eur, ten bude pravdepodobne na konci roku alebo začiatkom roku 2022. Potom sme zrekonštruovali napríklad a vymenili niektoré hracie prvky na detských ihriskách, konkrétne v Úsmeve Araganom a potom v tej letnej čitárni pri knižnici, kde budujeme v podstate také nové detské ihrisko na Hornom rade. Dokopy to bolo okolo 15 000 eur. Toto boli finančné zdroje externé, ktoré sa nám podarilo z rôznych nadácií získať. Potom napríklad pokračujeme v rekonštrukcii verejného osvetlenia, tak ako sme predtým robili na Družstevnej ulici a na sídlisku Záhumnie, tak teraz teda pokračujeme v rekonštrukcii na sídlisku Dušana Jurkoviča. Už sme konečne začali, zakúpili sme ten minibagrik za 8 000 eur a cez technické služby začíname s rekonštrukciou tohto verejného osvetlenia. Zakúpili sme stĺpy plus výložníky, aj ledkové lampy za vyše 45 000 eur, takže materiál máme. V podstate sa nám to podarilo kúpiť ešte pred zdražením toho
niekoľkonásobným zdražením železa. Takže to som rád, že máme v podstate pripravené a či už tento rok alebo budúci rok 2022 budeme pokračovať v tejto rekonštrukcii verejného osvetlenia. Takže ja môžem vysloviť spokojnosť plus ďalšie iné akcie, ktoré tu nebudem vymenovávať. Spolu sme zrekonštruovali alebo robili investičné akcie už za 250 000 eur. Plánuje mesto aj nejak zrekonštruovať alebo vybudovať nové autobusové zastávky, čo sa týka pri Belánovi, alebo teda pri odbočke do Žriedlovej, alebo pri bývalom detskom domove? Tak ako sme už informovali, tam v podstate prebieha teraz nejaké kontrolné konanie zo strany MASKY, miestnej akčnej skupiny na Myjave. Tam sme sa prihlásili do projektu tejto drobnej architektúry a tam by sme mali zrekonštruovať alebo vymeniť, umiestniť dve nové zástavky. Jednu, ako hovoríte, pri Belanovi a jednu na Horných Lúkach smerom na Myjavu do Žiedlovej doliny. A potom v podstate ešte ostávajú dve v meste pri bývalom detskom domove. Tam prebehlo v podstate kúpna zmluva, že sme kúpovali pozemok pod tým parkoviskom. Takže to sa podarilo. Ten pozemok máme už vo vlastníctve mesta, to je tiež jeden z predpokladov a buď budeme hľadať externé zdroje, alebo tieto dve zástavky by som chcel, aby sme budúci rok takisto teda vymenili a zakúpili tam nové, aby už celé mesto bolo v podstate so zástavkami tak, ak má byť. O ďalších realizovaných či pripravovaných investičných akciách mesta vás budeme priebežne informovať v reportážach televízie Brezová.